čarodej sa vrátil. Vraciam sa zo sveta ľudí. Aj ľudia už vedia čarovať s obrazmi. Môžu ich kedykoľvek zastaviť a znova pustiť. Vyberajú si, čo chcú vidieť a kedy to chcú vidieť. Ľudia už môžu vidieť úplne všetko. Aj nás? Aj nás. Práve sa na nás pozerajú. Vo svete ľudí sa zrodilo Mágio. Digitálna televízia s videopožičovňou a vlastným výberom programov. Mágio od T-Comu.